Normálne ho ľutujem. Ty kokos, to sa vybehajú troška. Aha. Narazí do stromu. Sorry. To je tréning. No a tak. Váš rep, to ga není sprostý. To. Gaštan. No debil. Aha. Sám není sprostý, Gaštan. Však teraz to dáme. Juj. Ty kokos, on je šibnutý. Do stromu na. Akože žreb sa chce pripustiť, no to bude. Ešte mu nedošlo, že to nerozoznáva pohlavia. To fakt? Podaj sa to dosť. Ale ako pekné splné, hej. Zahrýva. Ona nevie rozoznať kobilu a žreta. Sáne nech vykopne. A toho nebaj volí. No, tak stáne ho kopítka je jeho. No, a vidíte, ani nevykopne po nás chudáček. Taký dobrák. Prečo ho trápiš tam? No a nech to vybeha troška, ale to mu neuškodí. Musia si zvyknúť. No chudák taký, že pomoc, ty môže myslieť. A ježiš, za chvost. Poď sem. To je on. Také brzdy to boli. Ona tých opäťkov. Ale za chvost to je brutálne. Ten ho ja neprebehne. A mi ho za chvost ťahal, chudáka. Podľa mňa za chvíľu nebude len ten vládať. Škatulové. Ale by to Sani nebude. Ale riadne chvála. A kto nebude vládať, Gaštan alebo Sani? Sani, ako to Ani Chudák, Gaštan nebude vládať. Hej, že Gaštan je sirší, to ideme. Gaštan nemá prečo vládať. Už také hovedo veľké. Jo, môj malý. Ja si môžu dolamať nohu. Choďte na bok, toho pustím. Nech ide tam dole potom. Aby ti aj Gaštan neušiel. Ide Gaštan. Keď tak preskakujem ku susedom. Sani si skoro zlomil. Niekedy. Sani, poď sem. Na čo voláš, veď on... Sani. Hej, nie tak ďaleko. Sani. Píha. A teraz ujde. Jaj. A teraz to.